viem, že to bolo na strane 20, bolo napísané, on sa tam vyjadroval, že pokiaľ bude spolupracovať, tak dostane menej. Ja som mu priamo položil tú otázku. On povedal, že nie, on nespolupracuje. Tak som mu to prečítal, čo je tam napísané. A viem, že vyšetrovateľ sa ma spýta, že odkiaľ to mám. Tak som povedal, však teraz ste mi dali znalecký posudok. Ja som si to prečítal na strane 20. Je to tam napísané, že ste mu nasľubovali, že má dostať 7 až 9 rokov. Za 2 vraždy? To potom... A za masť z marihuany 12, nie? Však áno, to je zase druhé. Vysoký trest. No, to je druhé. Takže ten prístup tým jednotlivým trestným činom a jednotlivým, by som povedal, kajúcnikom je určite rozdielný. Teraz sme mali teda súd. Andruško vypovedal, ako vždy, ale ďalší obvinení odmietli vypovedať, Marček aj s tým ďalším. Prečo? Ja sa ospravedlňujem, ale ja som bol iba prvý deň na pojednávaní, takže viem, že tam vypovedal Andruško rozsiahlo, aj sme hovorili, že za tie 2 dní, čo je tam naplánované, sa to nedá stihnúť, pretože aj my, koľko máme na ňo otázok a chceme poukázať na určité rozpory, ktoré má vo svojich výpovediach, sa to nedalo stihnúť. Čo sa týka pána Saba, prečo nevypovedal, takisto si myslím, že to bolo z taktických dôvodov, ale následne vypovedal na krajskom riaditeľstve a na základe jeho výpovede v podstate zrušili prerušenie a začali stíhať znova aj Marčeka, aj Andruška, ktorým bolo dočasne odložené alebo prerušené trestné stíhanie, čo takisto považujem za úplne absurdistán, že niekto začne spolupracovať a prerušia mu trestné stíhanie a čakáme na to, čo bude ďalej. To je také chlácholenie, že neboj sa, však porozprávaj na niekoho iného a potom sa uvidí. Takže na základe jeho výpovede, ktorá sa nachádza v spise, sa pokračuje v tom trestnom stíhaní. Prečo nevypovedal pán Marček, k tomu sa vám neviem vyjadriť. To, že si to už nepamätá, však už som vypovedal. V podstate mu je to jedno, pretože on má tých 25 a teoreticky neverím, že by to zmenilo nejak dôkaznú situáciu. Takže on takisto si myslím, že z taktických dôvodov nevypovedá, na rozdiel od Andruška. Ak si dobre pamätám, tak Marček vypovedal v tomto procese, ešte v tom prvom teda, a on bol na samostatné konanie? Áno, on sa priznal, doznal sa ku skutku, jak sa to stalo a potom na základe toho bol vylúčený na samostatné konanie. Len tam chyba lávky bola, že pán Marček nevedel, ako sa tá vražda stala. Popísal niečo úplne iné, ako zistili vyšetrovatelia. Dobre si pamätám? Dobre si pamätáte. Ja som poukázal na určité nezrovnalosti, hlavne čo sa týka priebehu deja, pretože tak, jak to popisoval Marček, nemohol nikto zastreliť novinára Kuciaka. Za prvé, keď sa robila rekonštrukcia a porovnávala sa výška postavy Jána Kuciaka a výška postavy Marčeka a potom tá dráha strely, tak by ho v podstate, tak jak on to popisoval, by ho mal streliť do brucha, kde už bol strelený do hrude. Za ďalšie, tak jak našli telo Kuciaka v tej pivnici, to vôbec nezodpovedá tomu, čo povedal Marček, na čo som takisto poukazoval. A keďže tuto s kolegom máme vysokoškolský diplom, kde sme sa učili aj balistiku, tak som došiel na to, že na Slovensku prestali platiť aj Pascalové zákony, pretože mi tam niekto tvrdil, že pokiaľ sa zasekol náboj v hlavne, on ho obťahol a vystrelil ešte raz a narazili do seba tie 2 náboje a leteli spolu do jednej strelnej dráhy. Jeden ten náboj sa otočil doprava, trafil mu tuším srdce a ten druhý pokračoval ďalej a trafil mu iný orgán. Tak popiera to v podstate to, čo som sa učil a čo mi tvrdili, že to nie je možné. Ja som sa ani neučil a toto dvíham obočie. Že no aj takéto absurdistán. Ale toto je presne preto, lebo nečítate Buffalo Billa. Ja som učiteľ ako dieťa. Rôzne veci sa môžu stať. Čo mňa zaujíma ako občana, toto nikomu nevadí, pán Nesmery, lebo ja som za to, aby to bolo vyšetrené, legálnym spôsobom dopadnutý páchateľ a potrestaný. No ale nie, že hocikdo.
Viete, lebo čo keď ho teda niekto iný strelil a behá si po slobode? Viete, ono je zaujímavé to, že Marček sa zhruba, tuším, v apríli sa priznal, do toho apríla tvrdil, ani nevypovedal, že to bolo inak a zrazu v apríli po určitej udalosti začal rozprávať. Priznal sa ku všetkému a bolo to potom, čo našli obeseného syna jeho družky, s ktorou žil. A to bol ten fantómový obraz a ten identity, ktorý zverejnili v novinách, pretože ten pán sedel spolu s Marčekom v aute a prechádzali okolo Kuciakových a spoznal ho jeden svedok a následne za pár dní ho našli obesaného a vtedy zmenil Marček aj prístup k tejto veci a začal vypovedať. To bol pre mňa taký prelomový bod a veľmi zaujímavý, že prečo zrazu začal rozprávať. Evidentne pre neho. No, určite, že áno. Takisto, keď si zoberete, ako vypovedal na začiatku, že ho tam došli iba zbiť, hej, a on ich tam našiel mŕtvych a vyšiel odtiaľ von. A zrazu teraz začal rozprávať niečo iné. Ja som takisto poukazoval na ďalšiu vec, keď si zoberete, a tam sú znalecké posudky v tom spise. Trasológia. On tam popisoval, že stal v tej vedľajšej kuchynke a sledoval ich, čo tam robia. A je zaujímavé, že našli jednu jedinú upotrebiteľnú stopu a tá stopa bola zhodná so sabovými topánkami, ktorý tam ani nebol. A to preto, lebo to bola policajná topánka. Za ďalšie, keď som poukazoval na to, že v podstate pri tele Kuciaka sa našli stopy a dokonca na jeho chrbte sa našli stopy, ja som si to vyhodnotil, ako keby po ňom niekto prešiel a táto stopa nebola vôbec riešená, lebo že vraj nebola upotrebiteľná, nebolo možné ju vyhodnotiť. Takže to je viac takých zaujímavostí, ktoré mi do toho vôbec nezapadajú. Takisto som nepochopil, ako je možné, že dojde koronér na obhliadku miesta, nechá otvoriť, teda dojdú najprv policajti, otvoria okná a potom koronér prestrihne oblečenie a prestrihne ju cez strelnú stopu. To bolo tiež zatiaľ veľmi zaujímavé. Generál Ševčík zdvihol obočie. Preto som mu to povedal. Tak v tomto prípade som vždycky volával súdneho znalca, ktorý prišiel na miesto toho trestného činu. On určil pravú a bezprostrednú príčinu smrti, on určil tie polohy tela, posmrtné škvrny, určil pravdepodobnú, tú dráhu strely asi približne, kde stal páchateľ, pretože to sú prvotné informácie, po ktorých bežia hneď operatívci, ktorí sú na mieste činu a vykonávajú tzv. Prvé previerky tohto skutku. A samozrejme ten znalec potom už má v oku tú miestnosť, kde sa našlo to telo a keď vykoná pitu a ide robiť znalecký posudok, tak už sa trošku vie v tom orientovať, aby mohol napísať relevantný ako znalecký posud. Je to veľmi, veľmi nešťastné riešenie. Ako hovoril si tu, že je tam veľa nedostatkov vyšetrovaní, neodstranených dôkazov. Však si zoberte, advokáti Dušana Kováčika 75 dôkazov ako dávali na súd, aby teda sa s nimi zaoberali, aby vyvratili to obvinenie na toho Dušana Kováčika. Zaoberal sa s tým niekto? A pritom hovorím, ako sme hovorili tu na začiatku, nebolo vidno cez to sklo do tej reštaurácie, aby videl, že sa tam odozdali tie peniaze. A nikto sa s tým nezaoberal. Ja mám taký pocit, že niekto označil Kočnera a treba urobiť všetko preto, aby Kočner zostal v tej base za akúkoľvek cenu, je to jedno. A preto sa vytvárajú ďalšie a ďalšie veci. Ja som presvedčený o tom, že Andruško, Marček a Sabo boli použité ako volávky, aby zanechali nejaké stopy a oni ich zanechali, pretože pokiaľ by sa niekto chystal na vraždu, tak neurobí to, čo urobili oni, lebo toto bol hotový amatérizmus. Ďalej, čo je veľmi zaujímavé, aj teraz, čo odznelo na výsluchu pána Andruška, on stále hovoril, že on mal pracovné telefóny. A čo ste robili s tými telefónmi? Ja som ich predával, alebo som ich zahadzoval. Hej? Takže takisto nikto nerieši, aj keď teraz zrazu po 4 rokoch, od roku 2019, alebo po 3, hovorí, že si pamätá miesto, kde zahodil telefón a teoreticky by tam ešte mohol byť pod tým mostom, kde ho hodil. No to som na to zvedavý, ak by ho tam našli a či by ten telefón fungoval. Ale možno, že sa stane zázrak a ten telefón tam nájdu a on fungovať bude. Aj keď v tej komunikácii, ktorú máme k dispozícii, sú úplne proti teda to, čo vypovedá a to, čo bolo skutočnosťou, čo sa týka poskytnutia finančných prostriedkov
na prípravu, či už na prípravu vražd prokurátorov, alebo na prípravu vraždy Kuciaka a jeho snúbenky sú úplne diametrálne. Takže uvidíme, jak sa s tým bude zaoberať súd. Ale bol to jeden argument, aj dôkaz, ktorý si vyhodnotil súd, že v tomto smere je Andruško v podstate nedôveryhodná osoba. A tých nedostatkov je tam strašne veľa. Vy, pán Esmer, ja vás poznám už dlhšie, vy ste taký milý pán, tak s takými dobrotivými očkami. Ako vy môžete takýchto zločincov obhajovať? To je hrozné. Keby len takýchto zločincov, hej, ale v podstate tu si treba uvedomiť jednu vec. Stále platí prezumpcia neviny. Pokiaľ nie som presvedčený o nevine môjho klienta, alebo pokiaľ viem, že to spáchal, tak sa snažím, aby som mu pomohol nejakým spôsobom dostať sa z toho. Nie samozrejme za cenu takú, že budeme si vymýšľať nejaké somariny, nejaké dôkazy, ale ja stále hovorím na klientovi, potrebujem vedieť pravdu, potrebujem vedieť približne, ako sa stal ten skutok, či sa vôbec stal, či náhodou niekoho nekryješ. Aj teraz mám veľmi zaujímavý prípad, kde zase drogovú trestnú činnosť, kde ten dotyčný odmieta povedať, prečo mal pri sebe také veľké množstvo drog. Pritom viem, že sa bojí povedať, komu to viezol, ako to viezol, ale v tomto smere sa mu snažím pomôcť naozaj reálne. Taká jediná možnosť, ktorú tam máme, je priznať sa k tomuto skutku a dosiahnuť zníženie toho trestu. Inú možnosť tam nemám. A čo sa týka aj tejto trestnej veci, ja som presvedčený, že Alena Žužová sa nikdy nezúčastnila na objednávke vražd, či už príprave vražd prokurátorov, alebo vraždy Jána Kuciaka a jeho snúbenice. A takisto som presvedčený, že s tým nemá nič spoločné ani Kočner, ani Böder, ani iní, by som povedal, politici, ktorých chcú do toho nejakým spôsobom zaprieť sa, odviesť. Podľa mňa zase pozornosť na nejakú politickú stopu. Pane Smejri, jedna základná otázka. A kto si myslíte, že to mohol robiť teda? Ja tu pracujem, teda vo svojej hlave, s rôznymi, by som povedal, verziami. Počkajte, toto je konšpiračné rádio, vy môžete konšpirovať, koľko chcete. Čak idem konšpirovať. Dobre. Nech sa páči. Vychádzajúc z poznatkov, ktoré mám o Andruškovi a jeho dlhoch a jeho kvázi ekonomickej činnosti, pravdepodobne mu niekto ponúkol, že je tu taká možnosť, aby sa zbavil svojich dlhov a za cenu toho, že nájde nechcem ich nejak dehonestovať, dvoch dobrovoľníkov, ktorí urobia sledovanie, pôjdu tam, zoženú si zbrane, neviem čo všetko, proste zanechajú stopy také, že také by nezanechal najväčší amatér. A to bola jeho úloha, pripraviť celú tú vec. A následne potom mu doplo, že do čoho sa nechal namotať a začal vypovedať tak, ako mu to povedal. Technická otázka. Vieme, komu dlžil? Však stačí sa pozrieť do jeho spoločnosti. Teraz sa tie spoločnosti preverujú. Nechcem zase rozprávať dopredu, lebo ste ma predbehol. Sú určité dôkazy, ktoré takisto predložíme a predložíme aj navrhneme aj vypočuť nejakých svedkov, čo sa týka jeho ekonomickej činnosti, lebo on stále hovoril, koľko on zamestnával ľudí, a aký on bol filantrop a neviem čo všetko, ale z tých informácií, ktoré máme a ktoré som dostal, tak v podstate to bolo trošku inak. A takisto, jak vypovedá aj ďalší svedok alebo obžalovaný v tejto veci, takisto tvrdí, že Andruško mal všade dlhy a dlhoval každému.